Takže ahoj. Vítam vás u dnešného videa a toto video je vlog a hashtag 2 kecací. No a v dnešnom videu vám chceme povedať, že proste naše, čo sa nám dnes stalo, alebo tak nejak. Ako minule, ako včera. To video ešte nevyšlo, takže teraz, keď tam toto video bude, tak možno tam ten vlog bude, ešte nevieme. Ale teraz vám to vynahradzujeme. Skôr som zrba. Každý deň okrem piatka, pretože to máme voľné. Čo, voľné? No, piatok je voľné, ty pako. Ja, v piatok je voľné, takže... Jež, bož, piatok je voľné, ty pako. Takže preto nebude video, ani na budúci týždeň nebude video, pretože je tiež voľno, ale až ten na budúci týždeň. Áno. Takže teraz budete mať 2 videá za sebou. No 3. 4. A možno video klip. Možno. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že budete mať 4, ale nevieme ešte presne. No, Takže tak. Chcete od niečo tiež nám bývala s ním pokladem? no. Ja to neviem spievať a je mi to je... Či to neviem? Dneska sme dostali 2. Ja som si Ja 4. A kto je tu šport? Kto je tu šport? Ty si šport! Ona je šport v matematike. Ja som... Ona je šport. No a slovina je ľahšia ako matematika. Ja baví aj. Nevieš, mňa viac baví slovina, pretože slovina mi ide lepšie. Na slovine máme najlepšiu učiteľku. A z matematiky nás zapisuje ako taký spoločac. A spoločensko, takže keď proste vyrušujeme niečo vykrikneme alebo niečo, tak na takom papieriku, kde nás dá potom na konci hodiny sa to našej triadne a tí, čo tam boli proste na tom papieriku zapísané, tak tí sú po škole, takže preto možno mám rada tú matiku. Ináč sme, keď to ešte nebolo uvedené, tak sme mohli vykrikovať, koľko sme chceli. Takže tak. No neviem, čo by sme dneska povedali. Dneska nemáme nejak extra novínek. Až na tých obedoch. Ani žiadne úlohy. No máme iba zo sloviny, ale to možno za chvíľu. A zajtra sloviny nemáme, zajtra máme litiku. No a potom, dneska sme mali na obed také divný prípad. Alebo prvým povieme asi o všetkých hodinách o matike a tak a potom prejdeme na obed. Takže prvú hodinu sme mali geografiu. A tam sa čo asi tak utiahlo. No a tam proste normálne sme si písali poznámky, ja som musela nahodiť, musím zase písať zoznam žiakov. Pretože ju si učiteľka strašne obľúba. To mám takú starú učiteľku na miesto a proste ona úplne potichu rozpráva. A keď je Miško v prvej lavici, aby ma smála, tak... Nie som malá, bola som v zadnej lavici, pretože jedna spolučačka sedela vpredu tam, kde ja. A ja som sedela vzadu sama úplne v poslednej lavici v 3. rade. A ona, väčšia učiteľka naša triedna, než by asi nenavidela. A proste liezla na nervy. A ona povedala, že sa presadíme a ja som bola strašne smutná, pretože ja som si vzadu robila, čo chcem. Tam som si písala, všelijak kreslila, čo? No a teraz, keď som v prvej úplne pri učiteľke, aspoň vidím známky a podobne. A vždycky jej poviem, ako poznám. No proste sú takto proste 2 rady, či 3 a vlastne ona je pri okne v prvom rade a ja som v druhom rade druhá. No a proste my si vždycky prehazujeme s muzikom. Ona je menšia do mňa, tak som ti nepovedala. No si zmiľuje na niečo proste, ale z diaľky to vyzerá, že ja som väčšia, ale nič proti. Ale keď Keď sme sa dívali, my máme proste viete fotku ako zo školy. No ja som sa na ňu dívala, že kto je väčší a bola som ja väčšia. Hej, ale ako keď sa z diaľky pozrie niekto tak moc z diaľky ako odhľadia, to vyzerá, že sme proste narovnako. Ale ja vyzerám, že som taká väčšia, chápeš ma, nie o niekoľko centimetrov. Tak my sme boli prvýkrát na koniach. Ja, my sme boli prvýkrát na koňoch a vlastne tam nás rozdielali podľa veľkosti. Nás rozdielila nejaká takáto malá krpaňa, ktorá mi asi dotiaľ. A že vraj má 11 rokov a... Že vraj, lenže typne asi má asi nejak 9. A vliezlo mi to na nervy, pretože také ako dali prejsť, takže ja som na les so Simom. No a ja som mala byť na les, Sima mala byť na Dakarovi. Ja viem, ale tak proste sme sa nejak museli rozhodnúť.
Ona má aj jazdy na stinky, ale je také, že prečo som to urobila? Teraz si tak neskoro hovorím, že prečo som sa nejaká na stinky, lebo ja mám presne taká, dá sa povedať, citlivka. No. Prečo sa furt... Ale viete, ona! Potom asi takého, čo by sme... Teraz potom sme mali, čo sme mali? Slovinu. Sovinu. Na Sovine sme mali... Písomku takú kratšiu. Áno, jednu sú mi chýba hrdina, konečne si ho pamätám, takže si mákou. Nula. A na Sovine sa tiež niečo také extra videla? Ja som to mala zasa po porade, ona to mala zasa hociako, a mne tam zase chýbalo jedno slovo. Potom anglina, na angline nám chýba učiteľka. No dá. Tak sme tam museli čosi opisovať. Mňa to nebolo, ja som tam neučervala. Ona si to odpísala všetko od suseda Martina, týmto žovíme Martina, a on, nevadí, ona si to proste od neho všetko pekne opísala. Lebo mne sa to nechce, viete, moje mozgy ako keby niečo, nič. A potom, keď som to ja chcela opísať, tak už učiteľka Simonka, prosím ťa, vrát to Míške. Lebo... Ja som bifle z angliny. Vidíte, som si dala tri. No, potom sme mali... Čo sme mali potom? Potom sme mali anglina, biológia. Biológia, tam sme nečakali mali písať, ale skúšali sme. Sme prebrali novú látku. My sme sa úplne báli, že ona nás vyvolá. Hej, a my také, že jedna taká myška z lavice, vieš, tak na neba. Ja to neviem. A že ani ja, a proste tak. Potom bola matika a tam bolo celkovo dobré. Motýl, zrazený motýl. Bože môj. Motýlík. Kúkajte. A auto. Oh my god. Pozrite na to auto. Ste? No proste ona sa všelijaké divné veci. My sme písali no to sme ako hovorili. No a to bolo... Teraz ja vymeňme sa. No a my sme si proste písali písomku, že? Drž to rovno. Ale ja tu ja chcem možno... to sa potom čo... Ja teraz nás vidno jas. Som tu ja. A ja som tam bola, lebo sme boli v tieni. Kde? A to tiež sme videoklip na nový klip na Zuzat, Celibát. No, tú novú pesničku. Ale nejak dobre to nedopadlo. To je starý ale je to dom. pekný video. Ona sa vás strašne Alebo nám, keď ja som ho proste raz natáčala, ak ešte tú fotku nájdem, tak ja vám ju tu dám. A prisahám, že nie je použitý žiadny Photoshop. Takže už tak nejak. Vidíte, takto to vypadá. Samozrejme, aby mi nespadl mobil. Tam je nejaká chatrč. Ale asi neuvidíte. No, a tak. Máme tu fakt staré domy docela. Tu sme mali 2 či 3 či koľko. Hej, je to super. Tak chceš, tak si zbíme. Ale proste to boli strašne staré domy a hentin ešte stále nežburtali, ale oni sa už trochu rozpadú, keď si Hej, už všimla. sa tak trošku. A tam nám stiavať diaľnicu, presne s tým domom. Budeme mať najväčšiu moc na Slovensku. Čaute Slováci, A proste tak. No a čo by som vám tak povedala? Dneska sme nejak extra nemali ako Až na včera. ten obed. No ale o obede nejak nebudeme zdraviť. Týmto zdravíme Anotku a Gabiku. Čaute, babi. A asi tak nič. A do popisku vám budeme asi dávať furt ten channel, kde by sa na to dneska. Dá si ho do popisku. Ešte nie, ale som ešte tam. A tak, no proste. A včera sme asi 5 hodín čakali, kým sa dá 7-minútové video na kanál. Chápete, ja formička vypísam na Messenger. Messenger. Takže Miška už to je, nie ešte 45%, a už sa to asi 2 hodiny nabilo. A prosím, mňa to úplne štvalo. A prepáčte, že robím to tam, ale proste zadrží. Hej, lebo my nemáme ešte statív. A nekúpili by sme si takéto, čo býva takička. To je statív. No, statív. Ale akože keď točíš vlogy, že to proste iba takto chytíš. No, proste si to iba chytíš a iba My nevieme, či máme ako natáčať cez tablet, ale cez to sa fakt dobre zaostruje a to A
alebo cez mobil. Ale zase cez tabletky ideš po svoje dedinky, akože. Tak to, že proste sa točíš, ne, že ahoj, a to je proste také bolo, aký jak ma bylo, tak to vyzerá, keby... Cez foťák, aj cez toto je dobré. Lenže ja, že neviem, ako sa zaostríva kamerovanie. A to by si máme museli takto držať. Ako, ale to by to nevadilo. Mne by to vadilo, lebo by som sa v tom nevedela. Takže ja si kúpime zrkadlovku. No, musím si Foťák. A vlastne, my máme 2 kamery, takže na tie potrebujeme takú zrkadlovku, kde budeme konečne Foťák, točiť. hej. Lebo my keď chodíme na koni, že by sme to tam proste iba dali na statív, keď nás tak zhorasí náš obvyk. Proste by sme to tam dali a to iba sme sa prichádzali. A proste tak by sme sa iba prichádzali a ono, tá kamera by tam iba stála a potom by sme to iba zostrihali. Proste len tak. Viete, čo je najhoršie, že ja musím strihať všetky videá. Ja všetky na Horsegear. Povedz, ktoré si tam ty zostrihala. Žiadne, ale hovorím, že ja všetky musím strihať. No, ale väčšinou to nestriháme ako. No hej, ale radšej tam dávame tie efekty alebo podobne. Lebo strihať v Movie Makeru, tak to je prúza. Pretože vysvetlíte mi do komentu, ako sa strihajú videá v Movie Makeru. Vysvetlíte. No, chodom, ak tak pripravujeme, ja som tak nad tým rozmýšľala, že by bola kecacie videa a to by bolo, že kecanie s Osimou a s Myškou a že keď sme si proste sadli alebo tak sme proste šli a proste by sme si tak dali kameru a točili, a povedali by sme, ako bol náš deň, čo nového som zažil a my asi to za chvíľu ukončíme. Pretože už to má 11 minút a včera ten vlog mal 20 minút a prd sme tam kecali. Takže tak. A všimnite si, že keď proste chodíme, tak proste je tá kvalita otrasná, lebo podívajte, furt tam robí. Ale ja to môžem dať ako tak, že vieš, čo sme pridali na Horsegear z toho videa s Anetkou. Tak nevadí, normálne. To je taká hruza, keď sa prechádzame po meste. Proste keď sa prechádzame po meste, no ako po dedinke a proste za nami idú ľudia a my si to ani neuvedomujeme. A potom tí ľudia iba. Hej, sa tak na nás díva. Lebo v Čechách je to zvyk a u nás to proste nie je taká zvyková. Skoro tuto na Slovensku, povedzte mi kto, povedzte mi koľko asi tak youtuberov točí, možno 20, 30, 40. Ale v Čechách je aj 12 000 youtuberov, aj viac. Česky. Najviac točí asi Gogo, to je taký známy youtuber, ale proste nám je to trápne, lebo nás tu nikto nepozná a je to proste také trápne a nevedia, čo robí. A my asi pôjdeme točiť videoklip, že? No možno, lebo ja sa ponáhľam doma. Prečo? Teplo? Video. Hej, a počujem, Miška, keď to dáš na YouTube, tak nechajte ma nabiť a blízko Wi-Fi. Ja, však ja som malá úplne. Však ja mám Wi-Fi z počítača. No takže tak a no to bylo asi toto video všetko. Trvá to už 14 minút, takže čauko. Ahoj. Však ešte môžeme natočiť ten videoklip. Videoklip asi neviem. Tak nič. No tak ešte to neukončíme, ja som si myslela, že natočíme ten videoklip, ale tak nevadí! Musím kričať, pretože nás tu nepočujú. Tak krič! Neviem, na čo čakáš. Na to asi na mňa nikto nedívá. A mimochodom som chorá. Som chorá, tak mám taký kolásny hlas. Ale chápete, niektoré baby majú proste v tých videách normálne pravidla a ja ho mám proste taký roztomilý, že úplne otrasný. Roztomilý je otrasný? Mne sa nepáči ten hlas, ale je roztomilý, ale otrasný. Proste, je normálny, že není roztomilý. Tu máš teraz kameru. Tak sa vymeníme. Nie. No, nevieme, čo vám tu máme kazať. Ľudia idú a vyzvieme to. Ešte chvála. No. Ešte. Tam je človek. A tam máte šobrát. No a... Ja si neskôr zobrám do vás, že som môže. Asi tak nejak. No môže, že tak nie, to je to. Ja som myslela, že si neskôr zobrám do vás, že som ťa, čo som to chcela a že to
Nie. Nie. To je človek. No vidíš, no, tam je dieťa. A neviem, čo vidím, pretože mi slnko svieti. Človek. A tu sme my. Čo spievaš? Slza. Aha, skupina Slza. Huta závis. Ide Tatra. Ďajde, pozdrav si Tatru. Ahoj Tatra. Ahoj. Práve teraz. Ďakaj. Máme ma to od dvoch dní. Ten človek. Vidím si tam. Bývala si mým pokladem. Vidíte toho človek? Čo robíš selfie? Nie. Selfie! To ukazoval človeka. Selfie! Musíte robiť selfie! Nerobím. Robí selfie! Nerobím. A čo robíš, tatice? Ja natáčam. Čo sa Tatra? Retardovaná Tatra. Už nevidím. Teraz. Tatra. Tatra. A mimochodom máte nepodľam sa pekne nebajte vážne. Pretože boli myšky na fakt divné. Čo? Ty to mal všade zadok. No tak lebo ona mi to tam musela natáčať. Lebo som nabavila robiť to. Teraz sa to nedá. Aha, škoda. No ja ideš sa to Počúvajte, teraz keď som sa dívala na Nečkana, máme 31 odberateľov. Kto zrušil ten odber, tak ho tam hneď ty. A to nám, väčšinou nám, že ten jeden odber sa dá prejsť a potom sa tam zase vráti. Daj, aby nevidela teba, ale aj okolie. Áno. Že okolie, iba teba, že? Ja lákam na teba. Vieš? Abych to chcel. Mám natočiť potom ja cestu domov? Čo? Mám natočiť aj cestu domov? Ako chceš? Ale nech sa nech... No a tak toto funguje u nás. Auta, áno. Auta, Tatry, auta, blato. Voda. Mimochodom, to by bolo pre toto video všetko asi. Bo zase to trvá 17 minút, 2 minúty ešte. Porivkáš. Ešte 2 minúty a máme zase 20. Tak my sa s vami učíme pre tentokrát. A čau. Aj. Čau. A sa mňa zítra budeš rád, prosím. Si ma neba... Taký východ. Ja to mám natočené. Čau. No. Aj! Aj, ona mi zase... Kebyže to jedne nedávajte mobil do rúk. Svoj mobil jedne dávajte do rúk. Nelíž ma. No. A to bola všetko? A fotka? Nie, mňa to baví. Tak si ma Počkaj, daj to tak a pozrite. No. Daj si